Je veľmi náročné počúvať vás, ako sa bijete za pravdu, keď téma influencerov zasiahla práve progresívne Slovensko. A vaša súčasná poslankyňa Európskeho parlamentu, Cifrová Ostrihoňová, bola vlastne odchovaná na britskom lieku, prosím vás, kde mali ste motivovať ľudí, aby sa zvýšila účasť vo voľbách. Ale pani redaktorka, je normálne, keď britská vláda ide podporovať Slovenskú republiku, aby sa zvýšila účasť, keď naša účasť vo voľbách je vyššia ako vo Veľkej Británii. Máte na toto nejaké dôkazy, čo tvrdíte? Poprela pani Ostrihoňová, že prijala finančné prostriedky. Ona to vysvetlila. Čiže vy ste proti účasti mladých ľudí vo voľbách. Ja nie som proti účasti, ale prečo by ste mali... ktoré majú zvyšovať? Ja som za to, aby prichádzalo čo najviac ľudí voliť. A nie len mladých, všetky vekové skupiny. Prečo práve mladí? Ale je zaujímavé, že britská vláda má nižšiu účasť doma vo Veľkej Británii a ide podporovať Slovensko, ktorú máme vyššiu účasť. Evidujete to, že naozaj polícia sa nezaoberá týmto podnetom, že to zmietla zo stola? Evidujete to? To stačí, pravda. To stačí skonštatovať. Tak máme tu nejaké orgány ČTK, tak asi im dôverujeme, alebo nedôverujeme. Dostala pani Cifrová Ostrihoňová finančné prostriedky a ďalších 50 influencerov zo Slovenska. Téme, dovolte, lebo to nie je dnes téma. Téma je kampaň Petra Pellegriniho.